Maďarské mesto Kazinc Barčika v spolupráci s riaditeľstvom Národného parku Aktelek pripravili atrakciu v podobe koňmi ťahaného poštového voza. Ten po viacerých zastávkach v Maďarsku i na Slovensku sa v utorok 24. augusta ráno zastavil aj v Starej Ľubovni. Úlohou tohto nostalgického poštového voza je zmapovať turistické krásy na trase z Kazinc Barčiky do poľského mesta Krakov. Cesta je dlhá približne 351 km a jednou zo zastávok na východnom Slovensku bola aj Stará Ľubovňa. Do Starej Ľubovne sme prišli ukázať ľuďom, aké poštové dostavníky kedysi jazdili aj cez toto mesto a spolu s našimi priateľmi uskutočňujeme túto trasu. Cesta poštového dostavníka z roku 1804 sa začala v Maďarsku a cez Košice a Prešov smerovala do Starej Ľubovne. V jej centre privítal celú maďarskú posádku primátor František Orlovský a spolu s ním aj niekoľko náhodne okolo idúcich ľudí. Tí neobyšli na prázdno, mali totiž možnosť ochutnať pravé tokajské víno. Ľudia, ktorí nás videli, vôbec nevedeli, o čo ide. Potom sme im to vysvetlili, no a keď sme ich pohostili tokajským vínom, tak boli úplne spokojní. Ďalšou zastávkou bola Pivničná, Nový Starý Sonč a cieľovou stanicou Poľský Krakov. Takúto cestu absolvujeme poprvýkrát a veríme, že nie naposledy. Chceli by sme otvoriť takú vlastnú turistickú trasu medzi Maďarskom cez Slovensko až do Poľska. Do poľského Krakova mali doručiť naozajstnú poštu, ktorá bola v rovnaký deň i hodinu odoslaná aj klasickým spôsobom a všetci sú veľmi zvedaví, ktorá z nich dorazí skôr. Po zahlásení poštovou trúbou boli už poníky pripravené na odchod a tak sa postupne a pomaly táto historická nádhera pobrala do svojej cieľovej stanice. Výdatné dažde, ktoré postihli Slovensko posledný júlový týždeň, zasiahli aj staroľubovnianský okres. Situácia síce nebola tak dramatická ako pred 3 rokmi, lokálne prietrže mračien zasiahli dohromady 21 obcí. Prírodný živel ukázal svoju silu už vo štvrtok 29. júla, kedy krízový štáb pri obvodnom úrade vyhlásil v niektorých častiach okresu 3. povodňový stupeň. Rapídne zvýšenie hladiny vodných tokov bolo zaznamenané po prudkých búrkach až nasledujúci deň v piatok 30. júla. Medzi najviac skúšané oblasti sa zaradila aj prihraničná obec Sulín s miestnou časťou Závodie, kde rieka Poprad zalila prijazdové cesty a odrezala ju tak doslova od sveta. Podobná situácia bola aj v Kyjove, Starine, Orlove, Hajtovke, v Mníšku nad Popradom, v osade Kače, v Medzibrodí, kde záchranári navyše museli evakuovať z miestnej ubytovne detský tábor. Hrozivo vyzerajúca sila povodne oslabila našťastie už v sobotu ráno. Všetky významné toky riek a potokov viditeľne klesli. Hoci sa situácia stabilizovala, tretí povodňový stupeň bol v rámci Prešovského kraja zrušený až v utorok 3. augusta. Momentálne poverené komisie sumarizujú škody, ktoré sa len v našom okrese odhadujú na niekoľko miliónov korún. Mesto Stará Ľubovňa ako súčasť regiónu Spiš má všetky predpoklady pre dynamický rozvoj cestovného ruchu. Tak táto veta je už chronicky známa. Ako je to ale v skutočnosti, je naše mesto skutočne tak atraktívne pre turistov? Chystá sa pre návštevníkov aj niečo nové? Dozviete sa z následujúceho príspevku. Už po tretíkrát sa každoročne na Ľubovnianskom hrade uskutočňujú podujatia, ktoré sú rekonštrukciou najvýznamnejších udalostí z dejín tejto historickej pamiatky. Ukrytie poľských korunovačných klenotov počas švédsko-poľskej vojny na hrade Ľubovňa v rokoch 1655 až 1661 patria k tým najvýznamnejším a najvzácnejším. Je 350. výročie, no a na základe dobrých pracovných vzťahov pani riaditeľky s Múzeom okrengovým v Novom Sonči sme potom zistili, že vlastne jeden súkromný starožitník, pán Adam Ožechovský, si dal na objednávku u zlatníkov a konzervátorov tohto múzea vyrobiť repliky poľských korunovačných klenotov. A naozaj, že sú tie repliky dôveryhodné, o tom svedčí vlastne v roku 2003 aj ich prezentácia v Poľsku, ktoré sa zúčastnil aj poľský premiér. A ďalší taký fakt, ktorý svedčí o ich dôveryhodnosti, je to, že tieto korunovačné klenoty možno ako jediné majú svoje aj historické dokumenty, na základe ktorých boli zhotovené.
Klenoty budú na hrad privezené 30. júla v sprievode vtedajšieho starostu Spiša Juraja Sebastiana Ľubomírskeho, kde ich slávnostne predá Kastelánovi. Všetko by malo byť čo najvernejšou kópiou minulosti, zazniejú fanfári, dobová hudba, odohrá sa rytierský turnaj a mali by sme byť svedkami dobovej popravy. Potom sa celý sprievod odoberie a slávnosti vystaví klenoty v hradnej kaplnke. Pôjde o tri základné klenoty, ktoré sa používali pri korunovácii, čiže pôjde o kráľovskú korunu, kráľovské žezlo alebo berlo a kráľovské jablko. Okrem toho sa niekedy na korunováciu používal ešte aj plášť a prsteň, ale nebudú súčasťou tejto výstavy, pretože sa nezachovali v nejakých dokumentoch, na základe čoho by sa dalo spracovať. Tak napríklad originál repliky kráľovskej koruny, ktorú budeme môcť od júla do septembra obdivovať, sa používala najdlhšie na korunováciu kráľov. Prvý ňou bol korunovaný v roku 1320 Vladislav Lokietko a posledný v roku 1768 Stanislav August. Pozadí na tomto plagáte skutočne nádhernú korunu. Mohli by sme si o nej povedať niečo viac? No, koruna, ktorá bola v roku 1320 vyrobená, ako som spomínal, kráľom Vladislavom Lokietkom, pozostávala z 10 segmentov. Vlastne toto je jeden segment, je to tzv. Gotická ľalia a podľa toho, aký obvod hlavy mal poľský panovník, tak sa koruna dala rozkladať, čiže niekomu stačilo iba 8 segmentov, niekto potreboval až 10 segmentov. A práve v tých historických dokumentoch je každý segment tejto koruny zvlášť opísaný, je tam presný počet drahokamov, diamantov, smaragdov, drahých kovov, ako vlastne aj tvar každého z týchto segmentov. Oni teda boli rovnakí, len 10 bol o niečo menší. Sláva a lesk korunovačných klenotov ukončila krádež na sklonku 18. storočia. Vtedy sa ich zmocnili Prusia a podľa historických prameňov ich na začiatku 19. storočia rozstavili. Viacero Poliakov je však do dnešného dňa presvedčených, že ich originály existujú, no miesto ich uloženia či ukrytia je do dnešného dňa zahalené poriadnym rúškom tajomstva. Včera v skorých raných hodinách vytiekli do rieky Poprad nebezpečné ropné látky. K úniku nezisteného množstva zmesi došlo zo spoločnosti Oktan v Kežmarku, ktorá prevádzkuje čerpacie stanice pohonných hmôt. Škvrnu sa pokúšali zachytiť najprv kežmarskí hasiči a po ich neúspešnom pokuse aj ich staroľubovnianskí kolegovia. No my sme okamžite reagovali, ako sme dostali prvé hlásenie z Kežmarku, že čo sa stalo, tak sme nakoniec mobilizovali všetky síly, prostriedky s pôvodím Popradu a Dunajca. Chce tu dať dohromady všetko, poslali sme tú nornú stenu, no a takže teraz čakáme na tú ropnú škvrnu. Situácia bola dramatická. Hasiči spolu s vodohospodármi z povodia Popradu a Dunajca postavili na rieke blízko hlavného mosta dve norné steny. Musíme odstraniť ropnú škvrnu, ktorá je na rieke Poprad. Musíme to pozbierať všetko. Budeme na vrchu sypať perlit, aby to absorboval tú ropu. No a pokiaľ sa nám to podarí všetko tu zachytiť, bude to v poriadku. Pokiaľ nebudeme musieť stavať ešte jednu nornú stenu na profilu Čirč. Situáciu komplikovala rozvodnená rieka. Tá postavené bariéry jednoducho deformovala. Komplikuje vám niečo stávanie tej nornej steny? No, to je tá voda. Voda je dosť silný prúd vody, takže sa zle stáva. Do akcie bola nasadená aj špeciálna technika krajských hasičov z Prešova. Nasadili sme teraz ako nornú stenu na hladinu vody a čakáme tú látku nebezpečnú, aby sme to uchytili. A čo sa stane, ak sa nezachytí tu na tejto nornej stene táto ropná škvrna? Tak to by bolo zlé, aby sa... Ja si myslím, že by sme mali to uchytiť, že keď to pôjde dobre, tak nemalo by to utiesť. Ani moderná technika blížiacu sa ropnú škvrnu nezachytila. Úspešnejší bol pokus staroľubovnianskych hasičov, ktorí podstatnú časť nebezpečnej zmesi zadržali pri ďalšej bariére a definitívne krátko pred polnocou pri nornej stene v Leluchove. Ekologická havária si vyžiadala vyhlásenie mimoriadnej situácie. Momentálne sa vyšetrujú príčiny i skutočný rozsah havárie. Uplynulá nedeľa bola pre grécko-katolíckych veriacich veľkým sviatkom. V areáli chrámu Matky ustavičnej pomoci posvetili nový kláštor redemptoristov, zvonicu i sochu mučeníka Metoda Dominika Trčku. Veľkolepej slávnosti sa zúčastnili stovky veriacich i hostí. Pre všetkých bola táto posviacka vyvrcholením takmer 5-ročného úsilia o vybudovanie dôstojného duchovného stánku. V prvom rade Bohu dnes ďakujem za to, že doprial toľko síl, energie, odvahy, aby človek dokonal takéto dielo.
a azda v takej vďačnosti budem prežívať aj zbytok tohto dnešného dňa. Teším sa najmä z toho, že títo kňazi redentoristi majú tu už svoj trvalý stánok, príbytok. Verím, že si teda toto zaslúžia a urobili si to vlastnými rukami a obetami a tak ďalej. Nový kláštor redemptoristov v Starej Ľubovni je na východnom Slovensku už štvrtým v poradí. Stálu pastoračnú činnosť by tu malo zabezpečovať 7 reholníkov. Spoločenstvo týmto vidí možnosť intenzívniť svoje pôsobenie a šíriť svoje poslanie. Je to rehoľa, ktorá má svoje korene v Taliansku. Jej zakladateľom je svätý Alfons Maria de Liguori. Oficiálne naša rehoľa existuje od roku 1732 a bola založená viac menej v oblasti Neapola Scala. Je to rehoľa mužská, ktorá v prvom rade jej náplňou a poslaním je pracovať misijne medzi ľuďmi, a teda v prvom rade ľudové misie alebo podľa potreby v tom, ktorom svietadieli a kraji. No a byť vlastne s ľuďmi a pracovať vlastne na poli spásy ľudskej duše. Kláštor je zasvetený mučeníkovi blahoslavenému Metodovým Dominikovi Trčkovi, ktorý zomrel za totalitného režimu za svoje presvedčenie a vieru vo väzení. Jeho bronzová socha z autorskej dielne umeleckého sochára Viliama Gažíka je akýmsi portálom, ktorý víta a pozýva všetkých pri vstupe do areálu. Kým väčším by sa mohli chváliť, než teda jedným z nich, ktorý dostal milosť byť mučeníkom v nedávnej minulosti. Je to aj veľký, dá sa povedať, veľký odkaz pre nich samých, ale veľký odkaz pre všetkých ľudí, ktorí tu žijú a ktorí tu prichádzajú na bohoslužby, ale aj ktorí prichádzajú len ako turisti, lebo každého zaujme táto monumentálna socha, táto postava. Výnimočná je aj zvonica s troma zvonmi z dielne poľských majstrov. Jedna z vecí, ktorú sme chceli dosieliť, bolo, aby každý mohol človek prechádzajúci týmto miestom nielen počuť zvony, ale ich aj vidieť. A teda chceli sme úplne takú ľahkú, vzdušnú a otvorenú zvonicu, kde ten hlas zvonov niesol by sa do širokého kolia. Slávnostnej posviacky troch dominant areálu grécko-katolíkov sa zúčastnili aj mnohí zahraniční hostia z jednotlivých provincií z Talianska, Nemecka, Holandska, Rakúska i Ameriky. Poprvýkrát na Slovensko pricestoval aj generálny predstavený redemptoristov z Ríma. To, čo som dnes videl, je poznaním, že náš život musí byť životom plným radosti. Chcel by som odkázať všetkým veriacím, aby sa vedeli tešiť s tým, čo máme, a radovať s tými, s ktorými žijeme. Novopostavený areál redemptoristov stál tunajšiu farnosť takmer 20 miliónov korún. Jeho výstavba sa financovala z mnohých darov a zbierok nielen zo Slovenska, ale z rôznych kútov sveta. Staroľubovnianske trojčatá sa majú k svetu. Melánia, Mário a Michal Vírovci sú totiž už polročné bábetká, ktoré vnímajú okolo seba všetko zaujímavé. Naposledy sa im páčilo v obradnej sieni na magistráte, kde ich privítali už ako oficiálnych občanov nášho mesta. Pred veľkou slávou ešte posledné úpravy a potom sa na niekoľko minút točil svet v obradnej sieni iba pre tieto tri nádherné osôbky poloročných trojčiat Melánie, Mária a Michala. Presne tak ubehlo celých 6 mesiacov od narodenia troch slniečok celej rodiny Vírovcov. Na nebi je len pár mráčkov, slnko vstáva a ty spíš. Keď vyrastieš, môj synáčik, usmievať sa naučíš. Pozdravíme spolu ráno, veje vánok príjemný, pozdravíme každé bábo, slnko, mesiac, žiarivý. Rozprávka je to krásna, princes raz by si tam, v perinách sa neubielí, jak rybka na vlnách. Tak ustávaj, už je ráno, zvony zvonia na veži,
snáď nám obom nič nebráni, slnečný je zas prežiť. Milá mamička, vzácny hostia, dnes je krásny slnečný deň a vy máte dôvod na radosť, veď ste do našej obradnej siene priniesli svoj najväčší poklad, svoje trojčatá, Melániu, Mária a Michala, aby sme ich spoločne zapísali medzi občanov nášho mesta. Želám vám, aby ste z vašich malých slniečok aj vyžiarili každý deň šťastím a láskou. Aby mráčikov, ktoré občas zatienia radosť, bolo čo najmenej. Lebo len domov, ktorý žije detským čavotom a hrami, je šťastný. A čím viac detí, tým viac šťastia, lásky, slnka. Tri pamätné plakety by mali trojčatám pripomínať, že ich rodným mestom je Stará Ľubovňa. Odovzdal im ich poslanec mestského zastupiteľstva Vladimír Vatraľ. S veľkou pozornosťou sledovali svojimi krásnymi modrými očami všetko, čo sa okolo nich deje a s čoraz väčšou hravosťou upútávajú pozornosť okolia. Tak krásne je, že sa stále naučia každý deň niečo nové a ťažké, no. Ťažké je všetko asi, ale dá sa to zvládnuť s úsmevom a s pevnými nervami. V závere použijeme slová, ktoré odzneli v obradnej sieni mestského úradu. Nech sú Melánia, Mário a Michal zo strany rodičov i celého ich okolia zahrňaní nekonečnou láskou, delenou dvoma a násobenou 4, 6 i 10. Nedávne horúčavy dali zabrať aj obyvateľom nášho inak chladného regiónu. Fakt, že sa teploty vonku pohybovali okolo rekordných 30 stupňov, zaregistrovali aj staroľubovňanskí záchranári. Záchranári v horúcom počasí evidujú viac výjazdov ako v štandardných dňoch. Tak tomu bolo aj na začiatku minulého týždňa. Normálne štandardne máme okolo 4 až 5 výjazdov denne. V súčasnosti, keď je teplejšie počasie, máme tých výjazdov 7 až 9. Čiže v priemere je to o 2 až 3 výjazdy viacej. Záchranky najčastejšie vyrážali najmä k starším pacientom, ktorým sa spravidla zhoršuje zdravotný stav práve v horúčavách. Nezaznamenali sme výjazdy, ktoré by sa týkali kolabovania pacientov, to znamená ako kolapsový stav z nedostatku, čiže dehydratácie. Skôr sme zaznamenali v poslednom období zvýšený výskyt výjazdov k pacientom, ktorí sú chronicky chorí, čo sa týka vysokého tlaku alebo problémy so srdcom. Pred priamým slnkom by si mali dávať pozor nielen starší ľudia, ale aj deti. Lekári varujú, vyhýbajte sa pobytu vonku najmä medzi 11. a 15. hodinou, zdržiavajte sa v chladných miestnostiach a dodržiavajte pitný režim. V prípade veľmi intenzívneho slnečného žiarenia deti aj dospelí by mali mať pokrývku hlavy, ak sa dlhšie zdržiavajú ako jednu hodinu na slnku. Samozrejme je zakázané piť alkoholické nápoje a je ešte aj nezakázané, ale odporúčame, aby nepili nejaké sladené malinovky, ktoré viac menej túto dehydratáciu ešte viacej zvýraznia. Keďže meteorológovia nám opäť avizujú teplé a horúce počasie na najbližšie dni, nezabúdajte na rady lekárov. Vyhnite sa problémom a leto si užijete v zdraví a v pohode. Občianske združenie Inex Slovakia je od roku 1993 členom Aliancie európskych organizácií dobrovoľnej služby. Zastrešuje 30 členských organizácií z Európy a niekoľko pozorovateľov z Ameriky, Afriky a Ázie. Jedno z ich medzinárodných stretnutí prebieha v týchto dňoch aj v historickom vojenskom tábore v Starej Dubovni. Medzinárodné tábory dobrovoľníckej práce sú určené hlavne pre mladých ľudí vo veku od 18 rokov. Účastníkom poskytujú možnosť vycestovať do zahraničia, kde v 10 až 30 členných skupinách vykonávajú práce s rôznym zameraním, prevažne verejnoprospešného charakteru, ako aj práce súvisiace s tvorbou a ochranou životného prostredia, rekonštrukciou historických a technických pamiatok a podobne. Celý tento projekt vlastne organizuje organizácia INEX, ktorá má celonárodné alebo celosvetové pôsobenie. Je to organizácia, ktorá sprostredkuje workcampy, čiže pracovné tábory, ktoré majú slúžiť celospoločenskému užitku a mali vlastne priniesť nejaký ten prospech. A je to na báze dobrovoľnosti a
na vlastne zadarmo. Mladí ľudia sa v tejto organizácii združujú bez ohľadu na národnosť, politickú príslušnosť či náboženské vyznanie. Aktivity sú zamerané na ich osobnostný rozvoj prostredníctvom mládežníckej mobility, medzinárodného dobrovoľníctva a neformálneho vzdelávania. Sú to dospelí ľudia, ktorí vedia, do čoho idú, vedia, čo si tam vlastne musia priniesť, sú tu isté podmienky, či to už vedia presne, kde budú spať, čo budú jesť. Vlastne tie podmienky sú vopred určené a vlastne oni musia spĺňať iba ten komunikačný jazyk, ktorý je vybraný. Na našom kempe je to angličtina a sú taktiež kempy vo Francúzsku, kde je to francúzština, alebo kde je istou podmienkou nemčina, pokiaľ sa pracuje s deťmi, prípadne v nejakých krajinách. Robia sa aj kempy v Rusku, kde sa pracuje s deťmi, kde je potrebná naozaj tá ruština. Do Starej Ľubovne prišli obranný múr historického vojenského tábora vykopať mladí ľudia z Ukrajiny, Belgicka, Francúzska, Českej republiky a z Koreji. Vykopali sme celý tento vál, neviem, pokiaľ ešte vykopáme. Myslím, že práce sme urobili dosť, pokiaľ ide o kvantitu, dúfam, že aj o kvalitu. Sme dobrovoľníci, nic nedostávame ako peníze, takže môžem makať vlastne úplne zadarmo. Akvár, máme zaplacený obedy, večere, snídanie, dopravu, kamkoliv. No a nejvíc se mi tady líbí, že naučím se angličtinu, máme tu Korejku, Francouze, Belgičany, takže velká zkušenost pro mě. Making and works makes me feel better. I met some different people, a beautiful country with quiet calm, and at night we can work a lot. It's very cheap. Tieto kempy však nie sú iba o práci. V rámci dvojtýždenného pobytu spoznajú mladí ľudia zo zahraničia aj iné kúty Slovenska, ako napríklad Pieniny či Tatry. Boli sme v Tatrách, som prekvapený naozaj, že všetci vyšli. A naozaj bolo to pre nich veľký zážitok, že mohli byť tak v horách niektorí vlastne poprvýkrát. Taktiež aj kultúrne aktivity ponúkame, či to už výlety do múzeí, alebo tento ľubovňanský hrad si určite pôjdeme pozrieť skanzem. A prípadne nejaké, boli sme samozrejme o kultúre hovoriť a o nejakých výletoch, určite sú to ľudia z mesa a kosti a teda idú aj do krčmy, tak ideme do krčmy, spoznávame miesta naturely. Zajtra sa pre týchto dobrovoľníkov výlet v Starej Ľubovni končí, no pracovný tábor zaplní ďalšia skupina študentov z rôznych štátov sveta. Obyvateľov Červeného kláštora a poľskej obce Nižné Šromovce už spája nový most. Lávku cez rieku Dunajec sa prítomnosti mnohých hostí, médií i verejnosti slávnostne otvorili minulú sobotu. Myšlienka trvalého prepojenia spomínaných obcí nie je ale nová. Muselo prejsť neuveriteľných takmer 100 rokov, kým sa naplnili túžby a želania obyvateľov po oboch stranách hraníc. Historické kamene uvádzajú rok 1914, kedy prvýkrát bola písomne zaznamenaná myšlienka premostiť brehy divokého Dunajca. So stavbou sa začalo tento rok v máji a trvalo nasledujúcich 5 mesiacov, kým vyrástlo impozantné dielo výnimočné svojim technickým riešením. Celý most dĺžkou takmer 150 metrov a šírkou 3,5 metra je zavesený na pilieri. Podpory vzdialené od seba 90 metrov sú iba na brehoch. Predstavitelia samospráv z oboch strán hraníc očakávajú od prepojenia zatraktívnenie regiónu a zintenzívnenie cestovného ruchu. Zvýši to atraktivitu prostredia, zvýši to pobytové možnosti na oboch stranách hranice. Ďalšia vec, myslím, že tento kraj sa stane zaujímavým pre investorov, či poľských, či slovenských. Takže jednoznačne sme sadili na cestovný ruch. Lávka je určená pre peších i cyklistov. Podľa starostu Červeného kláštora most by mal upevniť aj priateľské či rodinné kontakty, keďže mnoho ľudí má príbuzných aj na druhom brehu Dunajca. Myslíte, že to nejak pomôže týmto most, aby sa ľudia možno častejšie stretávali? Myslím, že áno, lebo akurát tiež tu máme starých rodičov, ktorí majú známych akurát v tej dedine, tak budú častejšie spolu musia chodiť na okolo. No, my jedeme z Polski, akurat z Czerwonego Klasztora i wracamy do Polski, bo już jest most. Już możemy sobie spokojnie przejechać w tłumie turystów. Myśmy tutaj z Czech przyjęli, tak jest to zajmowe, a zároveň bych to ocenil, że teda to spojenie tutaj bude lepší a ten mezinárodní styk tutaj
asi chybia. Investorom výstavby lávky bola poľská gmina Corstin. Náklady sa vyšplhali na takmer 28 miliónov korún. Polovicou prispela Európska únia, zvyšok zafinancovali Prešovský samosprávny kraj, Malopolské vojvodstvo a obec Červený Kláštor.